V deň útoku Carmel použila FBI bojovú chemickú látku CS proti civilistom, vrátane nevinných detí a dojčiat. Tí, ktorí vydávali a vykonávali rozkazy, vedeli, že Davidiáni majú plynové masky. Ale tiež vedeli, že jediní, ktorí nie sú chránení pred týmto plynom, budú deti, pretože ich tváre boli príliš malé na nosenie masiek. Tragédia vo Waco je dodnes nezahojenou ranou pre amerických občanov. Zatiaľ, čo pre jej skutočných páchateľov je meradlom a jednou z najúspešnejších operácií vykonávaných predstaviteľmi antikultových organizácií, ktorí stoja za FBI a ATF, kontrolujú masmédiá a ovplyvňujú rozhodnutia úradov a verejnú mienku. Antikultoví agenti, vrátane Ricka Alana Rossa a Stephena Hassana, viedli kampaň na demonizáciu Davidiánov a ich vodcu Davida Koreša. Začal, čo Stephen Hassan vystupoval na verejnosti v televíznych kanáloch, formoval názor spoločnosti a aktívne dehumanizoval Davidiánov, Rick Alan Ross spolupracoval priamo s FBI a ATF, poskytoval im rady a ovplyvňoval samotnú operáciu presadzovania práva. Rossovi ľudia pripravovali orgány činné v trestnom konaní a spravodajské agentúry dávno pred tragédiou zásobovali svojich dôstojníkov ohováračskými a skreslenými informáciami o Davidiánoch. Od roku 1990 rok zintenzívňovali diskreditáciu a demonizáciu tejto náboženskej skupiny, až kým napätie, ktoré vytvorili, nevyústilo do ozbrojeného potláčania a likvidácie skupiny umelo demonizovanej v očiach FBI. Medzi tým poslednú úlohu v mučení a vražde Davidiánov zohral ďalší antikultista, s ktorým sa tiež radilo FBI, ruský vedec Igor Smirnov, vynálezca psychotronických zbraní na kontrolu mysle. Matka Pavla Kohena, izraelského žida, sa rozpráva s americkým židovským právnikom, sleduje, ako sa do budovy púšťa plyn, sleduje, ako americký tank zbúra americký dom a potom vzplanie. A predstavte si obrazy v mysli Izraelčana s tými, ktorí prežili holokaust v Izraeli. Nevedel som odpovedať. Myslím, že z dnešného dňa môžete povedať, že sa nestáva často, že by som bol bez slov. Nevedel som jej vysvetliť, ako sa to stalo. A jej otázka bola, myslela som si, že bude v Amerike v bezpečí. Jak Zimmerman, právnik niektorých Davidiánov. Úryvok z dokumentárneho filmu Waco: The Rules of Engagement.